Diagnostikovali na rakovinu tvojho blízkeho a ty si z toho úplne rozhodený, úplne vedľa, vôbec netušíš, ako toto ideš celé zvládnuť a hlavne nevieš, ako máš pomôcť jemu. Chápem ťa. Ja som v pozícii príbuznej onkopacienta bola už niekoľkokrát a naozaj veľmi dobre viem, aký je to pocit. Ten pocit zúfalstva, bolesti, strachu, hnevu, čohokoľvek. A keď som sa ráno zobudzala, vždy ma tak nepríjemne pichlo v bruchu a to bol ten moment, kedy precitáš do reality a uvedomíš si, že toto nebol len zlý sen, ale ono sa to naozaj deje. A tvoj blízky naozaj má rakovinu. Dám ti niekoľko rád alebo tipov, ktoré som aj ja musela sama za tých pár rokov pochopiť. Rada číslo 1. Ak chceš svojmu blízkemu naozaj pomáhať a byť mu 100% oporou, v prvom rade pomôž sám sebe. Viem, že ti to môže znieť kúštik sebecky, ale ver mi, nie je to sebecké. Vysvetlím ti prečo. Len vtedy, ak ty budeš naozaj v psychickej pohode, len vtedy dokážeš nejakú svoju energiu alebo pomoc odovzdať tomu svojmu blízkemu. A on ťa bude reálne potrebovať najbližších pár týždňov alebo mesiacov. A to, že on bol diagnostikovaný, je to rana aj pre teba. A máš čo robiť, aby si sa s tým vyrovnala aj ty. Ale naozaj to najlepšie, čo môžeš urobiť v tom úvodnom prvom momente, je v prvom rade sa postarať o seba. Keď nevieš ty sám, ako si to v sebe upratať, ako to zvládnuť, nehanbi sa a neboj sa požiadať o pomoc nejakého odborníka, psychologa, alebo sa o tom bav s nejakými svojimi priateľmi. Minimálne to daj zo seba všetko von. Nedús to v sebe, pretože dlhodobo to neudržíš. To mi ver. Rada číslo 2. Rakovina tvojho blízkeho je v prvom rade jeho cesta. Tak s týmto bodom som akože celkom dlho bojovala. Ja, keď ochorela moja sestra, ja som mala proste pocit, že to je všetko moja zodpovednosť a ja som tá, ktorá má nájsť riešenie. Ja musím vymyslieť, jak toto celé tej mojej sestre uľahčiť, ako ju z toho dostať, ako jej pomôcť, ako proste to celé vyriešiť pomaly za ňu. A hľadala som pomoc naozaj kdekoľvek. Obrátila som sa aj na jedného kňaza, tým, že som veriaca, a poprosila som ho, aby mi dal jeho taký nejaký ľudský pohľad na to a možno nejakú radu, ako to mám celé urobiť, aby som jej čo najviac mohla pomôcť. Všetky svoje pocity som mu vypovedala, vysvetlila a on mi na to: zamysli sa nad tým, kto si ty, aby si diktovala, ako to má s tvojou sestrou dopadnúť. A ja že, čo? To ako fakt? Ja mu tu vysvetľujem celú story, ja sa snažím, aby mi dal nejakú radu a on mi povie toto? No mne ako keby dal facku. A ja znova som si išla svoje. Ale viete, pán farár, ja to potrebujem vyriešiť, ja musím jej pomôcť, ja som jej sestra, ja jej potrebujem pomôcť a vy mi prosím vás povedzte ako. A on znova, ešte raz, zamysli sa nad tým, kto si ty, aby si diktovala, ako to má s tvojou sestrou dopadnúť. A tam už som si povedala, že dobre, tak tu sme sa buď nepochopili, alebo ma ten pán nechce počúvať. Slušne som sa rozlúčila a na druhý deň som naozaj premýšľala nad tým, čo mi povedal a uvedomila som si jednu vec. On mal v niečom naozaj pravdu. My ako blízky, akokoľvek veľmi chceme tomu nášmu onkopacientovi blízkému pomôcť a pomaly to vyriešiť zaňho alebo prevziať pomaly to celé na svoje plecia, tak to nefunguje. Nemáme šancu, pretože tá cesta je jeho cesta. V prvom rade. Z nejakého dôvodu on tú lekciu do svojho života dostal a on si ňou musí prejsť. Jediný on. Neskôr on príde na to, prečo mu tá choroba prišla do života. Ale toto celé nie je naša úloha. My mu môžeme s láskou pomáhať, podporovať ho, stať pri ňom, ale nevyriešime to zaňho. A rada číslo 3. Pomáhaj svojmu blízkemu svojou láskou, svojou prítomnosťou a naozaj sa snaž robiť všetko možné, aby si mu tú situáciu uľahčoval. Nie komplikoval, uľahčoval. Ja chápem, že pokiaľ si v tej situácii poprvýkrát v živote, že tvojho blízkeho diagnostikovali na rakovinu, tak to môže byť pre teba naozaj výzva. Pretože netušíš, ako mu máš pomôcť, možno netušíš, či vôbec s ním o tom hovoriť, či vôbec to slovo vysloviť pred ním, aby si ho nerozcítil, nezosmutnil, nerozplakal. Chápem to, je to úplne normálne. A aj preto som sa rozhodla do svojej knihy pod názvom Kým dýcham, žijem vložiť kapitolu venovanú špeciálne príbuzným. Lebo veľmi dobre viem, aké to je,
nevedieť, ako komunikovať, nevedieť, ako pomáhať, ale za celé tie roky som sa to naučila. Takže všetko to, čo som sa naučila z pozície príbuznej onkopacienta, som do tej knihy proste dala. A ak by ti z tej knihy nič iné nemalo pomôcť, asi príbuzný onkopacienta skúsi prečítať aspoň túto jednu kapitolu a snad tam nájdeš nejaké veci, ktoré by ti mohli tú situáciu uľahčiť.